Horal Tour si zachoval aj v 8. ročníku svoju výnimočnosť. Je to jediná trojetapová séria na Slovensku. Kto má terénu cyklistiku v srdci, nemohol tu nebyť. Svit vzdal opäť hold športu. Mesto Svit je, nemám rád ten výraz, ale poviem to, odsúdené na športové zážitky. Sú to preteky pre každého, 5 kategórií od 17 do 133 kilometrov, určite uspokojili všetkých, deti a tých, čo začínajú, až po tých, čo dokážu vyšplhať na Kráľovú holu. Prevýšenie 4900 metrov na Kráľovú holu dá už poriadne zabrať. V prvom rade je to generálka na budúce ročné majstrovstvá Európy, čiže dnes si chceme vyskúšať všetko, zmenili sme priestor štartu a cieľa, sme zvedaví, ako to dopadne, aký to bude mať ohlas. Čakala sa rekordná účasť a veru bola príjemným prekvapením. Zo všetkých kútov Slovenska prišlo do 1000 bajkerov. To nepýta komentár. Tým, že sme v krásnom vysokohorskom prostredí, čo je nezabudnutelné, a veľmi dobrá organizácia na veľmi vysokej úrovni, takže na tieto preteky sa určite oplatí prísť. Človek sa nemusí báť, že sa mu niečo stane. My chodíme vyslovene cieľene na tieto akcie, takže je to cieľene, nie je to dovolenka. Chodím na maratóny, ktoré sú súčasťou série cyklomaratónskej, ktorá je aj toto, takže preto som prišiel. Nechýbali celé rodiny, čo je len dôkazom, že cyklistika láka v každom veku. Ja ešte idem aj s dcerou, takže túto trať mám takú obľúbenú. Je rekreačne, je to veľmi zdravý pohyb, nezaťažuje to kĺby, takže podľa mňa starší, mladší je to jedno, ktokoľvek ho môže robiť. Bajkeri zdolávali náročné stúpania, rozbité lesné cesty i príjemný asfalt. Maratón Horal chodím pravidelne a budúci rok je to majstrak Európy. Škoda Horal maratón bola výzvou aj pre cudzinu. Pomerne silnej konkurencii talianských protikandidátov a francúzskych protikandidátov sme dostali tú česť reprezentovať aj Slovensko a usporiadať majstrovstvá Európy tu vo Svite. Výťazov v delených kategóriách bolo neúrekom. Mimochodom, na trati to nezabalil nikto. Všetci prešli cieľom a tí najlepší sa tešili o kúsok viac ako ostatní. Tak chcel som si odskúšať, lebo budúci rok prídem. Išlo sa mi zo začiatku, veľmi ťažké bolo. Všetci sme vládali. Až potom, keď som im nastúpil, tak už som išiel sám a nevedeli ma dobehnúť. Bolo pár iba blatových úsekov, inak bola vynikajúca. Tento záver bol taký vyhraný pomedzi stromy, tak to sa mi celkom páčilo. Doplníme len, že Lazy vyhral Milan Lamy a najdlhšiu 133 km dlhú Crazy Tomáš Višňovský.